Ahojte, dievčatá, chlapci, prihováram sa vám zas. Chcela by som vám dneska povedať, ako si správne prijať. Povedala by som asi toľko o sebe, že zoberte si, že samé mi chodia myšlienky a došla mi taká myšlienka napríklad včeraj, že z ničoho nič mám poslať nejakým ľuďom, ktorých poznám, čiže svojim kamarátom, blízkym, rodine, napríklad SMS-kovú správu asi takúto. Prajem ti do tvojho bytu jednu vec. V tvojom byte je Božia energia. Prajem ti zdravie, šťastie, lásku a nech tento deň máš veľmi krásny. Všetkým som rozoslala takým, ktorým som chcela túto SMS-ku, to mi same došlo do hlavy. A čakala som, kto ako mi na to akože odpovie, áno? A videla som rôzne odpovede. Napríklad jedna odpoveď, ktorá mi došla, tak mi len človek poďakoval, že ďakujem pekne, no? Potom bola taká odpoveď, ktorý mi povedal, že ďakujem. Bola taká odpoveď, že cez ten telefón a cez tú SMS-ku, čo mi napísal, mi dal kopu usmiatých slniečko, čiže bolo cítiť, že tento človek ostal naozaj veľmi šťastný a spokojný, že nedostane vlastne SMS-kovú správu len vtedy, keď vlastne má narodeniny, meniny alebo tak, ale zacítil, že proste niekto si naňho spomenul a niečo mu poprial. Čiže v tej chvíli sa nabil dobrou, zdravou energiou, pretože bol šťastný a spokojný, áno? A bol taký človek, ktorý mi napríklad poslal SMS-kovú správu, že podobne. Áno, ale tiež som cítila, jak sú tí ľudia spokojní. Viete, lebo niekto je v práci, niekto leží, niekto nemá dobrú náladu, niekomu sa niečo stalo a došla mu takáto SMS-ka. Viete, čo som ja cítila? Ja som ostala šťastná z tých ostatných ľudí. Potom som si samozrejme vizualizovala, hovorila som si rôzne veci a tak som potom rozmýšľala nad tým, že vyložím aj na dnešný dátum akože veštbu, áno, a mám aj kryštály a rôzne kamene, takže vyložím aj na kamene ako kartu a uvidím, čo sa mi podarí. Ale v tej chvíli, ak som chcela niečo robiť, tak si predstavte, že mi došla ešte taká myšlienka, že mám také obálky. A že dám do tých obálok moje priania, ktoré chcem. Áno? Čiže zobrala som si jednu malinkú obálku a jednu veľkú. Ukážem vám tie obálky. Jedna obálka je takáto a druhá je takáto maličká, áno? Lenže predstavte si, ja som do tej obálky zalepila niečo, áno? Príklad vám poviem, nebudem vám hovoriť konkrétne, čo mám ja v týchto dvoch obálkach zalepené. Taká myšlienka mi došla, že sama som z nej ostala šťastná. Do jednej obálky som vložila, príklad hovorím, že lásku, ale vystrihla som príklad vám hovorím, áno? Z časopisu dvoch ľudí, ktorí sa strašne ľúbia, boskávajú a krásny obrázok to je. Ale ja vám hovorím príklad, áno? Do druhého obálky si môžete dať príklad, že kde chceš byť, nejaký štát, príklad, že ty chceš byť v Amerike, áno? A napísať k tomu príklad, že na tú obálku už napíšeš, že zhmotnené vesmírom, Bohom, anielmi. A dodáš k tomu, že ďakujem, áno? Niečo takéto, áno? A na tú druhú obálku si napíšeš, mám zdravie, úspech, krásu. A ty si tam do tej obálky vlastne vložíš obrázky, alebo tak veľký, jak je tá obálka, áno, taký malý papierik, čo chceš, v prítomnom čase. Lenže počúvajte, ja chcem odložiť tieto obálky, čo sa mi stalo. Vonku je neviem koľko stupňov bolo, slniečko svieti, idem na balkón. A ja hovorím, ja tie obálky idem na balkón, áno, na loďiu, a na tom balkóne ich vychytím takto obidve a dám ich na priame slnko. Čiže ja som ich dala na slnko, nabiť. Originál to hovorím, nabiť a mám to zhmotnené. Nakoniec som chytila štipec a vonku, čo mám šnúry ako na balkóne, kde si vešám prádlo, tam som zaštipcovala obidve obálky, nech sa poriadne slnečnou energiou a vesmírom dobijú. Nechala som to tam naozaj asi tak, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, áno? Dala som ich donútra potom, už sú nabité, zhmotnené a posadila som na nich anjela. A tak som ich nechala. Takže
došla mi taká myšlienka, že proste cítila som, že je to originál a ja viem, že to už mám, pretože ja tomu pevne verím, áno? Potom som chytila z ničoho nič svojmu anielika, pod ktorého som dala tie 2 obálky a ja vám poviem pravdu, možno by niekto povedal, že si sprostá, hlúpa, ty si bláznivá. Ja som toho aniela poboskala, ale ja vám pristávam, že schutí. Čiže pod ním sú tie obálky, on vie presne, kde sú a nechám to tak. Takže rôzne myšlienky mi chodia. Napríklad od rána dneska mi došlo číslo. Došlo mi, že 16. Dojde vám 4. Dojde vám 18. Ale to už musíte byť na dobrej vlne a s dobrou náladou. A niekedy aj nemáte dobre ako dobrú náladu. Viete si ju vytvoriť. Čiže zoberte si dobrú knihu, choďte niekam von, pozrite sa čo a ako. A dokonca som zistila, že človek, ktorý príde domov a už je bežne ako doma, necíti sa dobre. Dávajte si pozor, ako máte doma uložený, nie že priestor, ale či sa tam cítite dobre. Pretože ty musíš mať tiež svoj priestor, ako keby čistý, voňavý, taký proste, aby sa ti páčilo, že tak si to vyložím. Ja som si napríklad kúpila, ukážem vám aj jednu takú jak tácku, áno, ja vám to ukážem. Pozrite sa, a ja sa tej tácke vlastne ako teším. To je obyčajný ako lístok, áno, a dala som si na to ovocie. To je taký zlatý list. Ale aby ste to lepšie videli, ja vám to ukážem. Tak to vyzerá. Vy si na to môžete vyložiť kozmetiku, oriešky, niečo, čo vám robí aj takú atmosféru v byte dobrú. Kedy dojdeš domov a vidíš, že sa vo svojom obydlí veľmi dobre cítiš. A je to obyčajná vec, povedzme po 5 €. Ale dáš si tam čokoľvek, čo chceš. A naozaj došla donútra suseda, došla dcéra, Ježiš, mami, aké to máš pekné. Musíš si dať nejakú dekoráciu. Áno, niečo, čo ti vytvorí akože dobrú náladu, pohodu. Prihováram sa ku kvetom. A stále si hovorím, som šťastná osoba. Dneska sa mi darí. Pleť mám čistú a krásnu. Vyžarujem len lásku a dobro. Prídu mi peniažky. A proste stále si niečo hovorím a musím sa cítiť naozaj úžasne. Ja som si včera išla na balkón a svieti slnko. No hovorím si, že dostávam vitamín D. Ozdravujú sa mi všetky čakry. Dostalo sa mi do tela vitamín D. Som tak nabitá a tak mi je dobre, teplúčko, žijem si v pohode a v kľude a nič mi nechýba. Mám všetko už dosiahnuté. Áno? A dneska vám ukážem tie 2 kamienky, dobre? Kryštál. Jeden kamienok je takýto. Áno? Vidíte ho, áno? Tento je prvý. Vidíte? A tento je druhý. Teraz sa dobre pozrite, intuícia vám napovie, ktorý by si chcel mať doma. A ja vám o tom niečo poviem. Ktorý sa ti viacej páči? Ja ich dávam na slnečné svetlo, áno? Nabiť ich. A každý kamienok podľa dátumu dnes som vyrátala niečo, čo ti treba. Takže, ideme ešte raz. Toto je prvý kamienok a toto je druhý. A ja vám o tom niečo poviem. Ten, kto si vybral prvý kamienok, to znamená, buďte spokojní, do 3 mesiacoch, teraz v tejto chvíli, vám vážne hovorím, vám vyjde z 3 želaní jedno. Do 3 mesiacoch. Napíš si dátum. To je jedno, kedy pozeráš toto videjko, do 3 mesiacoch. Áno? Dokonca mi vyšla 3. Buďte spokojní. Čiže toto, kto si vybral, ešte raz hovorím, buď spokojný. No ľudia by chceli niečo za jeden deň, za 2. Nie. Do 3 mesiacoch z 3 želaní. To znamená, ty si budeš teraz prijať 3 želania. Áno? Dostanem, alebo ani ne tak, mám zlatý prsteň. Predstavím si ho na ruke, mám plnú peňaženku.
dostávam krásne pozvanie niekam. Áno? Som pozvatá niekam. A hovorím, toto je buďte spokojní. Druhý kameň, a tam som osprostela. Druhý kameň, priamo takto, ako mám na karte, vyšlo vesmírne srdce, čiže tu je to zhmotnené na miliardu k miliarde. Pretože vesmír ti dá všetko, po čom túžiš, a toto je vlastne srdce. Čiže napríklad, keď si prijal teraz na tento kameň lásku, dostaneš ju k miliarde, triliarde, z jedného dôvodu. Tento kameň osobne ja som nazvala láska. Čiže vlastne do tých 3 mesiacov tú lásku dostaneš, alebo sa ti zmení vzťah, kedy sama ostaneš prekvapená. Vesmírne srdce je veľmi silné. Potom som si vybrala kartičky, obyčajné, ktoré teraz ja zamiešam. Hovorím im obyčajné, preto aj teraz zamiešam, áno. Sú to anielské karty. A poprosíme aniela, čo povie chlapom, a chlapom dávam odkaz, áno. Vyťahnem jednu kartu. Karta ukazuje. Sem andiel manželství. To znamená, tí, ktorí sú vo vzťahu, chlapi, zmen sa ako manžel. Urob takú vec, ktorú si nikdy pre svoju ženu nespravil, a máš zaručené, že tá žena od teba neodíde a bude s tebou viacej spokojná. Čo to znamená? Manžel je v mužskej energii, je to chlap, a žena je v ženskej energii. Skús prekvapiť svoju ženu niečím, čo ty uvidíš vonku. To je jedno, že jej čokoľvek kúpiš. Ty musíš vidieť a vedieť, že tú tvoju ženu by to 100% by sa potešila. Čiže ty, keď vybereš nesprávnu vec, ktorá ti povie iba, že ďakujem a tak, to není dobre. Muž musí vybrať žene niečo, čo bude vedieť, že každú ženu poteší. Čiže ty nechoď bežne tam, kde si bol. Pozri sa na niečo, čo by ženu mohlo potešiť. Dokonca sa môžeš s niekým poradiť. Vtedy ti vyjde to, čo chceš so svojou ženou, frajerkou, dokonca cudziou ženou, o ktorú máš záujem. Toto vyšlo na chlapov. Vyťahujem kartu na ženu. Zamiešam si to. Musím takto, lebo nemôžem od toho. Miešam ich, áno. Tak vážení, vyšla karta víťazstva. Ako keby ženy mali väčšiu sílu v niečom. Karta víťazstvo, čo mi ukazuje, tak mi ukazuje niečo také, že má si prijať tá žena, ale nie 3 želania, tutok, ale 1. Ale vyslovene na toho chlapa, ktorého chce, alebo ktorého len vidí a chcela by. To znamená niečo vyžarovať na ňo také, že vy sa dáte vlastne, ako keby ste meditovali, áno, zavreš oči a skúsi ho predstaviť len tak, že keď vlastne máš zavreté oči a vidíš tú tmu, áno, skúsi v tej tme ako keby niečo predstaviť. Napríklad ja by som si ho predstavila, že je tesne vedľa mňa, áno, a skús tak ostať pol minúty. Alebo skúsi od neho niečo prijať, čo si dlhodobo chcela. To je jedno, že by si od neho prijala dovolenku, alebo chceš, aby bol pri tebe, alebo aby od teba neodišiel, ale aj to musíš správne vedieť vysloviť. Máme trvalý a pevný vzťah, dlhodobo, až, áno? A keď si to budeš takto prijať, lebo ja neviem presne, čo chceš od svojho partnera, no? Trebárs možno niekto chce ísť, ja neviem, niekam.
Ale presne si to musíš, akože, lebo žena tu má určite víťazstvo v tom, lebo chlap neviem, aký ten darček kúpi, lebo nekaždá, aby sa potešila takému darčeku, áno, lebo ty musíš, vieš, že máš rada, príklad, ja neviem, niektorá žena má rada sviečky, hej, tak nemyslí ten chlap, nemusí myslieť na sviečku, ale žena má urobiť predstavu. Čiže čo to je? Zavri oči a predstav si to tak, aby si to precítila. Naozaj pol minúty stačí. Ty v tom máš víťazstvo, keď to budeš si vedieť perfektne predstaviť. Ale už jen to vidím ako jedno želanie. No dobre. Ďalšia kartička, ktorú som zamiešala, to je ako kompletne pre všetkých, áno. Tak sa mi ukázala taká zvláštna kartička, že máte sa na niečo pozerať niekedy aj ako očami lásky. Že ty predstav si, že ty ideš po obchode a ty kúkaš, no to není dobré, toto je otrasné, toto je hnusné a tak. Že niekedy na všetko sa máš pozrieť ako láskou. Lebo napríklad poviem vám pravdu, že nevšetko sa ti páči, ty dáš preč. Ku všetkému prístup tak, mne sa to nepáči, ale tomu druhému áno. Rozumiete? Že aj keď sa ti nepáči tá taška, neodhod to od seba. Áno, lebo každý máme iný vkus. Čiže máte sa na veci pozerať ako keby s láskou. Áno, lebo poviem vám pravdu, že mne donesli jednu kvetinu, ukážem vám. Áno. Je to orchidea, takáto malička, áno. A teraz predstavte si, že toto by si zobral svoje žene a pomaly túto sú akože odkvitnuté tie kvietky, pozrite sa, popadali, áno. A takéto niečo by si jej dal. Čo by ti tá žena povedala? Čo by ti niekto povedal, keby si jej toto dala? Už to odkvitlo, hej? Niekto by povedal, jej, peknúčké, a kde to má kvietok? Nevadí, ono to vyrastie, polejem si to. Niekto by bol rád. A niekto by ti povedal to, čo si mi donesol za burinu? Chápete, že tam treba k niečomu sa postaviť z lásky, lebo ty keď budeš v nejakom probléme, ty si musíš povedať, ako by v tejto situácii sa zachovala láska, trebárs. Áno? Že proste vždycky si to skús tak ako presadiť sa k tomu nejak inač. Lebo veľa ľudí hovorí, že necíti ako keby boli chladní. Úplne, že nemajú absolútne žiadnu v sebe vieru, nemajú žiadnu náladu. Oni stavajú, zuby si umyjú a nejaký sú není. Čiže vlastne tie priania, ktoré ty chceš, sa ti nemôžu zhmotniť. Čiže hovorím ešte raz, napadne ťa nejaká myšlienka. Urob ju. Lebo mňa napadla napríklad taká myšlienka, že idem si ja do lesa a otrhniem si nejaký konárik z nejakého stromu, otrhnem si nejakú kvetinu aj lístok a prinesie mi to šťastie, vlastne v lese ma to nabíja energiou, áno, som nabitá energiou a tú energiu si berem stále so sebou. A ešte prídem domov a oblejem si to vodou. Ja keď idete na gaštany, zoberiete si šišky zvonka, alebo také niečo. Tak, jak som vám predtým hovorila, voda ma očisťuje. Ďakujem tejto vode. Ďakujem za tento deň. Darí sa mi. Som úspešná. Som proste milovaná. Všade dookola ide okolo mňa a láska. Aniel ma stráži. Ja vám ukážem to anielika, čo som si dala vytetovať, áno. Bo vidíte, že tu na krku mám akože, to som si dala, že lekno biele, len z takého dôvodu, že lekno biele u mňa je vlastne najväčší koreň, áno. A najdlhší, jak sa hovorí, tu som si napísala, že môj strážny aniel, a ukážem vám to aniela ako na ramene, hej. A ja si stále hovorím, že on ma stráži, on ide všade so mnou, áno. Aspoň približne vám ho ukážem. Takto vyzerá ten aniel. Vidíte? Takto vyzerá. Takže vlastne vy si musíte vlastne vytvoriť ako keby niečo takého, že teším sa zo života. Niečo mám, on je stále na mojom ramene. A keď mi je ťažko, tak poviem, prosím ťa, pomôž mi, veď moju cestu. Ale hovorím, ne každý s takýmto niečím ráta, ne každý, lebo aj tetovanie pre teba musí niečo znamenať. Áno?
A hovorím, pros toho aniela o pomoc. Popros ho. A tým pádom budeš mať lepšiu situáciu, ktorá sa vyvinie a budeš vidieť, že naozaj to ide každým dňom k lepšiemu a k lepšiemu. A teraz, vážení, idú už tie krásne počasia, kedy slniečko ma nabíja. Vidíte, takto idem, svieti mi donútra, nemám tu jednu žalúziu a už sa teším. Pretože keď si predstavím, pôjdem si zaplávať. Budem sa cítiť tak, že keď vôjdem vlastne do vody, si hovorím, Bože, táto voda mi očisťuje telo, dáva mi vlastne cvik, tvaruje mi postavu. Voda mi tvaruje postavu. Pre mňa je zázračná. Očistila ma od hora až dole. Áno. Takže vlastne ešte urobím jednu takú vec, zamiešam karty a poviem taký na tento týždeň, dneska je pondelok, tak poviem od pondelka do tej nedely, áno, približne, že čo sa približne bude diať také menšie u niekoho, alebo čo by malo byť. Ja si vyložím len 4 karty. Takže keď si ich takto vykladám, a len 4, áno. Tretia a ešte jednu, áno. Podľa čísla, no ide. Takže 4 karty mi vyšli, áno? Mám 4 karty u seba. Nemusíte si žiadnu vyberať, ja vám poviem, čo bude. Tento týždeň je v pondelok, áno. Do konca týždňa niekto dostane nečakanú sumu peňazí. Tak sa mi ukazuje, že viacerí dostanete nečakanú sumu peňazí. To znamená, že pozrieš sa na svoj účet a pribudnú ti tam peniaze a ešte budeš musieť skúmať, že skade. Alebo od niekoho dostaneš. To môže byť aj do daru a dokonca vidím, ako keby niekto niečo aj našiel. Ďalšiu kartu vidím, že keď dostaneš tie peniaze, áno, aby si nezabudol poďakovať, ale priamo k vesmíru. Druhá karta mi ukazuje, aby ste si v útorok, keď sa dá a naozaj máš čas, priamo pri prebudení už mali v hlave ešte večer, deň predtým pondelok, že čo si povieš ráno a to si máš opakovať 6-7 krát. Dáme, že 7, áno? 7 krát to ten deň opakuj. Ďalšia karta, ktorá mi vyšla, ukazuje mi, že niekto by si mal dať pohov. Nemal by byť ako vohorkoholík. Čiže proste ty máš dovolenku a ty si ju nechávaš povedzme na to, že stane sa nejaký problém, nechávam si ju na leto, jedného dňa buchni a povedz ne. Zoberiem si voľno, zavolaj tomu šéfovi, hoci komu. Zober si jednoducho voľno a povedz si, to sa mi ukazuje. Idem si niekde na návštevu, kde som dlhodobo nebol. Nevieš, čo ťa stretne a čo tam nájdeš. Príležitosti dojde. Niečo také vidím, lebo ukazuje sa mi, že príležitosť na návšteve. Áno. A posledná karta mi hovorí, že veľmi málo ľudí, naozaj veľmi málo ľudí dokáže urobiť také, že sa pomodliť pred spaním, alebo ráno, alebo na obed. Je jedno kedy, modlitbu Otče náš správ buď ráno, po obede, alebo večer, kedykoľvek sa rozhodneš. A vieš len ako správ? Ďakuj za to, čo všetko v živote sa ti stalo. To je jedno, či to bolo zlé alebo dobré, urob prosím ťa modlitbu. Také karty mi vyšli na tento týždeň. Takže s tým by som sa, dievčatá, chlapci, rozlúčila. Určite sa zase ozvem a budem veľmi rada, keď už budú vlastne u mňa aj také veci, kedy dám väčšiu tému a poviem vám aj viacej zo života svojho, lebo viacerí sa ma pýtajú, že s kým žijem, čo som v živote prešla. Aby som rozprávala trošku o sebe, ľudia by chceli viacej vedieť o mne a poviem iba toľko, že dokonca mi jedna žena povedala, prosím ťa, povedz aspoň jednu vetičku.
tak poviem vám pravdu, bola som na tom tak zle, že nevedela som si pomôcť, ale je tu jedna vec taká, že ja som mala tak málo peňazí, že si zoberte, že ja som žila ako keby mesačne zo 100 eur. A na to boli ako samozrejme dôvody. Ja som zarábala 280 eur. A 6 rokov som bola na týchto peniazoch. A to som bola najedená, oblečená, s deťmi som bola, áno. Ale hovorím, že ja som prešla veľmi ťažkú dobu. Pretože tam bolo aj bývanie. Ja som tak bývala, že niekto by povedal, že toto neexistuje. A všimla som si, že veľa ľudí vlastne, ktorých vlastne zlé prešlo, niekedy sa tí ľudia vedia veľmi zmeniť a začne im situácie, ktorým sami nechápu. Čiže niekedy ty vlastne musíš prejsť niečím, aby si konečne dostal tú šancu. Ale samozrejme, že tú šancu nedostaneš, keď ty slopeš, keď ty robíš také veci, kedy nevieš sa z toho dostať, áno, lebo nehovorím, aby si človek nevypil trebárs, ale povedzme si, že niektorí akože len pijú, doma sedia, čakajú, závidia tým druhým, no tak trošku sa schop, si povedz, ide leto, niekam si idem, niekam si vyrazím, nebudem stále ja takto. Lebo viete, tam on nemá vôbec nadstavenú ako mysel, alebo niektorí dokonca to vedia, čo sa dá robiť a nevyskúša to. On ešte nás berie ako za bláznov. Takže preto hovorím, že viete, niekto povie, že keď tebe sa to ľahko povie, ale ja som bola moja v takej istej situácii ako ty. A lepšie som sa vedela zachovať ako ty. Takže aj keď poradím niekomu, ľudia sú strašne zlí. Ja som si všimla, hovorím, že to už ako, to je ich problém, ja ich neviním, ja ich neodsudzujem, ale svoj názor si akože poviem a keď ty ho nepríjmaš, OK, lebo vy musíte slovne sa presadiť ku každému dobre už. Ty nemôžeš niekomu nadávať, ty nemôžeš niekoho odsudzovať, ty už keď tak mu poradíš a ideš preč. Lebo ty si časom, keď sa ty zmeníš, budeš v sebe vidieť strašne veľké zmeny. Kedy tebe vlastne, keď pôjdeš aj na ulicu alebo jen sa ti prihovorí, ty už ho nemôžeš posúvať tak, že Ježiš, jak tam tento vyzerá, hej. Ty už musíš trošku ináč sa k tomu postaviť. Lebo ty ten život budeš trošku ináč aj vnímať a vidieť a tým pádom vlastne tebe, keď príde veľa kamarátov alebo známych, čo je dokonca aj rodina a takto, ťažko sa niekedy tak, že s rodinou a povieš rodine vypadni alebo nechcem sa s tebou baviť, ale môžeš ich obmedziť. Ale samozrejme slušnou cestou a tak, lebo ne každému sa páči, čo robíš. Tak. No, dievčatá, chlapci, určite si spravím novú tému. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že niekomu moje videjko pomohlo a že mi verí, pretože veriť je dneska na prvom mieste a urobte si niečo, jak je v plán. Dajte si A4 papier alebo väčší výkres. Nalep si, čo chceš. Odlož to niekam a uvidíš, že ti to vyjde. Určite ti to vyjde. Ja vám to z čistého srdca odtiaľ to vážený prajem. Tak ahoj.